Ukážeme si, ako jednoducho vytvoriť RGB model farieb. Vytvoríme si jeden kruh, nastavíme mu veľkosti tak, aby sme to mali ako pravidelný kruh. Vytvoríme si 3 kópie a rozmiestníme. Chceme, aby sa nám tento model rozrezal do nášho RGB modelu. V novej verzii Inkscapeu existuje nástroj fraktúre. Označíme si všetky objekty, ktoré chceme rozrezať a vyberieme si tento nástroj. Tento nástroj úplne jednoducho nám oreže všetky hrany tak, aby vzniklo to, čo potrebujeme. Takže teraz už len pooznačujeme, nastavíme farby jednotlivým častiam a máme hotový RGB model.